Je tu tretí diel série EduPage s Yetim. V tomto dieli si ukážeme, ako pracovať s otvorenou kartou. Prejdeme na stránku EduPage. Vidím, že tu mám dve nové správy. Čím sa tie správy líšia? Táto novšia správa obsahuje aj triedu a predmet. To som sa rozhodol zadávať kvôli tomu, aby som na prvý pohľad videl, čo sa tá správa týka. Pri tejto druhej správe musím na ňu kliknúť, aby som zistil, o čo sa jedná. Označím to ako vybavené, aj toto ako vybavené. To by ste mali robiť neustále a žiaci by mali sledovať na domáce úlohy, na testy iba toto menu. Nikdy nehľadať domáce úlohy a testy cez správy. Nikdy. Tu je to úplne prehľadné. Tu máte dátum, kedy máte úlohu vypracovať. Tento dátum nevidíte, to vidí len učiteľ. Môžete použiť rôzne filtre, ak chcete iba domáce úlohy, ak chcete vidieť testy, prezentácie. Nie je tam momentálne žiadna, iba vo vybavených. Takže vrátime sa späť. A vždy, keď tú úlohu urobíte, tak si to označte ako vybavené, aby ste mali prehľad. Tak ideme do triednej knihy. Ja mám to bočné menu skolapsované. Takže trejná kniha je táto ikonka a idem vytvárať domácu úlohu z matematiky na 30. marca. Z plánu si naskôr vyberiem učivo. Je dobré tie témy, ktoré už máte spracované, skolapsovať. Nemusíte posúvať, je to prehľadnejšie. Ak by som chcel to učivo zmazať, že som sa pomýlil, tak musím sa presunúť sem a cez toto môžem zmazať. X-ko, OK, zrušiť a učivo je preč. Ale tento raz to bolo v poriadku a idem pridať domácu úlohu. Domáca úloha sa dá pridávať rôznymi spôsobmi. Ak to chcete robiť priamo z triednej knihy, tak cez tú šipku dole pridelená domáca úloha. Vidíme, že defaultne, predvolenie, sa tá úloha nastavuje na vypracovanie na nasledujúcu hodinu. My to chceme zmeniť, takže klikneme na tieto tri bodky v modrom štvorčeku, dáme názov úlohy, domáca úloha na 30. marca. Toto žiaci vôbec nepotrebujú, ak vedia pracovať s tým modulom písomky, skúšania, tamto všetko majú, ako som pred chvíľou ukazoval, to je len pre mňa, aby som videl hneď spraviť, o čo sa jedná. Takže domáca úloha na 33. dáme z akého predmetu a pre koho. Sem dám ešte veľké M a idem na pripojte súbory alebo zadajte otázky. Chcem zadať otvorenú otázku, takže dám toto iné, otvorená otázka. Tu zadám text, vypracujte v pomocníkovi. Nemusím zadávať, že v ktorej časti sme v druhom poroku, takže v druhej časti. Vypracujte pomocníkovi úlohy na stranách 44-45. A pridáme sem aj text. Pošlite mi screenshot. Kedysi som sem dával aj text, neposielajte mi to cez e-mail, ale táto trieda už pracuje z EduPage dlhšiu dobu, takže je to zbytočné. Dáme hotovo, prideliť a vidíme, že sa mi ten dátum zmenil, preto je dobré vždy dávať termín až na konci, keď máte už úplne všetko pripravené. Takže chcem to na 30. marec, idem späť. Tie bodky znamenajú úlohy, ktoré na daný deň majú. Modré je domáca úloha, taká modrozelená to je prezentácia, toto
ešte zo starého obdobia, 10. marestovo bratučky testík, takže 30. a môžem dať hotovo. Tu môžem vybrať, komu to chcem prideliť, keby som nechcel celej triede. Defaultne je všetko zelené, dám výber všetko, zruším ho, všetko je biele a môžem vybrať iba jedného žiaka, v ktorý tu mám, že jeden zo 16. Ja to chcem na celej triede, tak výber všetko, hotovo. Hotovo. Môžeme si to ísť skontrolovať, že je to tam, kde má byť. Písomky skúšania, 30. marec, je to tam, dátum zadania. No a teraz si ukážeme nejakú staršiu úlohu, kde žiaci posielali tie odpovede, pretože to, čo je už urobené, označujem tým vybavené, nemám to nič staršie, ale dám túto možnosť zobraziť vybavené. Aby to bolo rýchlejšie, dám si domáce úlohy a dajme tomu 24. z matematiky tu prehrať online. Môžem si dať známky, tak vyberiem si, dajme tomu, toto vypracovanie. No a vidíme vypracovanie daného žiaka. Perfektné. Neviem, komu by sa chcelo v dnešnej dobe používať na takýto účel Gmail. Na EduPage je to prehľadné, mám to pekne podľa tried, môžem poslať úlohu na prepracovanie. Jednoducho, toto sa EduPage podarilo. Ty budeš na kompe Gambridiak drak, tak sa ti...